tak sme sa presunuli a teraz by si nám mohol povedať niečo o tvojich začiatkoch, ak si sa dostal k hudbe a tak v nejakom... Úplne začiatky ma privedol k hudbe môj brat. Môj brat Igor už vtedy bol výborný bubeník, hral v skupine Genéza. Ja. A možno poznáš, Ďurakupca určite poznáš. Tak to bola prvá taká kapela, kde som si pričuchol k hudbe nie tej komerčnej, lebo hrali taký progresívny rock oni vtedy. Inšpirovaní boli s kapelami Yes, Genesis a tak. A on mal hnusné zelené amaty, lebo iné kriky neboli. A mal som, ja neviem, možno 8-9 rokov, keď som ma prvýkrát zobral na skúšku a privedol ma tým bíciam ako takým, tak som sa tam motal, akože tej kapele ako decko. No a potom tie prvé začiatky boli na strednej škole a to musím povedať, a to som Vadimovi vytýkal, že jeho prvá kapela a jeho prvý bubeník som bol ja. Na študentskej kapele na učilišti, kde sme spolu študovali a volala sa Clifton, nezabudnem do dnešného dňa, bola to super kapela. Na tú dobu, no. Mali sme biele košele, úzke kravaty, hrali sme Beatlesovský systém, a Vadim je veľký Beatles, tak dobre vieš. Takže to bola prvá taká kapela, prvé koncerty, také klubové, babi nás mali strašne dať, lebo vieš, hrali sme hrozne. No, hrali sme tak, ako sme v tých 15 rokoch mohli vedieť hrať. A boli tam prvé veľké koncerty, kvázi festivaly, to bolo obdobie socializmu, alebo teda v minulé storočie, zle sa mi to hovorí, že som taký starý, že v minulom storočí, ale je to fakt. Je to, 40 rokov skoro, alebo 35 určite. To bola prvá kapela s Vladimom Bušovským. A krásne zážitky spoločné. Prvé festivaly, také sezamácké všelijaké. Veľa ľudí chodilo na koncerty, chodili, na všetko sa chodilo. To bolo veľmi pekné, že aj tie začínajúce kapely mali publikum, dneska toho fanúšika si musí tá kapela hľadať, chodia 5, 10, na konci 30 a sa to zväčšuje a tak ďalej, potom sú aj plné kluby. Takže to boli také moje začiatky a potom som prešiel, tá kapela sa rozpadla, zložila, vojna prišla do toho, akože chalani sme na vojnu, potom sme sa nejako dali dokopy už len tak skôr kamarátsky a rozlišili sa naše hudobné cesty, Vadim išiel svojou cestou, ja som šiel svojou cestou. Prišli kapely, musím spomenúť skupinu Beryl a Sheryl, to bolo také zvláštne. To boli dve kapely. Sheryl bola kapela taká popová, kde som hral na bicie, ale tam som bol presne ten typ hráča, že hral som koncerty a štúdiu hral aj profesionálne. Ešte som stále, ja do dnešného si nemyslím, že som nejaký Bianca bubeník, ale niečo asi viem. Tak vtedy ma naozaj, kvôli tomu času, čo sme sa bavili pred chvíľkou, že nahrávali tí profesionáli od už vtedy Marcel Buntaj a Ďuro Kucharek a neviem, tam hral strašne veľa bubeníkov. Juso Petrus takisto spomínaný už. No a potom bola kapela Beryl a to bola prvá kapela takzvaná, že na inzerát a to urobil, čo je pekná spojitosť potom tou ďalšou dobou, keď som začal hrať ako muzikant v iných projektoch, že Marian Kochanský, líder skupiny Lojzo, urobil kapelu na inzerát. To bol vlastne prvé Superstar. V Olsišti, ako bude bol šéfom Kultúraku, poskladal muzikantov a tam som sa nedostal ani do toho výberového konania nejakého, ale dostala tam nejaká partia ľudí. Bol tam, viem si pamäť, Ľudosrnec, určite poznáš, vynikajúci bubeník. Ľudosrnec tam bol, Adrian Danter, fantastický gitarista, len nebudeme sa o tom rozprávať, výborný gitarista, nejaký spevák tam bol, Majo German, neviem, jak sa volá, German, neviem, si nepamätám tie mená. Klávesák, a tam ma zobrali, lebo im ten bubeník, Ľudosrnec konkrétne, už začal hrávať, že AC+, a Broken Hearts, to bola taká známa kapela. Už to je zranda, že poludový som sa do Broken Heartu išiel hrať, to som sa tak posúval. A tam Marian Kochanský tak to manažoval tak trochu a tam sme spravili tú kapelu Beryl. A ten Sheryl to bola taká, že popová a rocková. Lebo ten Adrian bol, alebo aj je stále vynikajúci gitarista, on je taký Van Halenista. Aj gitaru má nastavenú všetko, aj hra, jak Eddie Van Halen. A fakt je to veľmi šikovný gitarista. Neviem, čo s nimi dlho roky sme sa nevideli. A to je taká zaujímavá postava v tom mojom bubenickom hraní. Po týchto projektoch, ja neviem, potom boli také klasika. Musel som hrať krčmi, lebo to sme museli s tým prejsť všetci. Od klasických Highway to Hello a Kissov a neviem, čo všetko som si to prešiel. Tie 4-hodinové hrania a jukeboxov, to som si prežil aj ja. No a prišiel ten moment, keď
zomrel Marian Kochanský. A tým, že ja som to bol môj prvý profesionálny manažer, by som to tak nazval, aj keď sme boli stále malá amatérska kapela, tak poznal som Mareka, lebo Marek tam za nami chodil ako jeho syn, tak som ho oslovil. Ešte na pohrebe Mariana Kochanského sa stretol tam kopec muzikantov, taký, čo už niečo je to, Ľubo Horňák, Marian Brezáni, výborný textár. A sme sa rozprávali, že bola by škoda tých pesničiek nejak to, akože tých lojzackých nejak, že ten líder, keď zomrie, tak to, predsa len líder je líder, tak treba to nejak zachovať. Tak som Marek oslovil, že poďme spraviť nejaký projekt, že budeme hrať pesničky Mariana Kochanského inak, ako to robil Lojzo, lebo on už vtedy to chcel od nás, ako v tej kapele Beril, že budete hrať aj moje skladby, ale budete hrať Valhalen, to tie pesničky, áno. Tak som ti oslovil Mareka, Marek bol ako dosť naklonený, on ako nositeľ jeho mena a vlastne majiteľ autorských práv, spolupodielník autorských práv ako jeden z jeho detí. Tak sme to pustili a vznikol projekt Kochanský. Predtým medzi tým boli, že ja neviem, nemôžem nezabudnúť skupinu Malý princ, to sú moji strašne dobrí kamaráti, 30 rokov. Myslím, že pred 4 rokmi mali 30 rokov tá kapela. Je tam z lídrov tej kapely, a ja som povedal, že kapelníkom je vynikajúci slovenský textár Miroslav Jurika, ktorý má, ja neviem, 500 textov na sloze zaregistrovaných od umelcov, ako je tým Vašo Pater, Beata Dubasová. Môžem menovať všetky tie špičky slovenských interpretov, nechcem nikoho nejak opomenúť, tak s nimi všetkých spolupracuje. A to je moja taká srdcovka. Ja som odišiel odtiaľ, lebo som mal iné projekty, nemal som na to čas, potom som sa zvrátil, teraz zase sme sa dali dokopy a zase to nejako hráme, už tam som natočil, tam tuším, neviem, či 4. alebo 5. album teraz nejde von. A to je taká radosť moja. To je také, že tam si môžem robiť ako bubeník, čo chcem. No, dnes vrátim sa k tomu Kochanskému, tak vznikla tá kapela Kochanský na základe kamarátstva nejakých, ktorá bola v minulosti. A tam bol ten Adrian, toho sa chcem k nemu vrátiť, že sú ľudia v živote, ktorí sa posunú niekam ako muzikanta. A mňa posunul vždy ten neúspech. Mal som skúšovňu v Ružinove s Ďusom Petrusom, čo je pán bubeník, a furt som akože s obdivom sledoval, aký je fakt instrumentalista výborný, ale vždy som sa čudoval, že prečo nemá kapelu a hral v Eláne, hral v Tíme, hral s Dekým, bol workshopový hráč. Ale nemal kapelu takú nejakú stálu, že sú to tak nejak motali, ale ja som chcel vždy kapelu nejakú takú a keď som mal tú skúšovňu v tej jednej miestnosti, tak som obkúkával, tak som sa chcel niečo mi aj poradil, aby som sa nejakým spôsobom tam niekam posunul ako bubeník. A v tom momente ten Adrian ma vyhodil z tej kapely Kochanský, ktorú som spolu založil s tým Marekom. A vyhodil ma, nie že vyhodil ma, on proste nebol spokojný s mojou hrou, čo je prirodzené, môže sa to stať, nemusíme si sedieť. Mňa to tak strašne nakoplo vtedy, tak som si povedal, no trvalo to asi, neviem, či 2 koncerty a potom som bol naspäť, lebo on to nie je nieký tá kapela o tej interpretácii, ale o tom, jak to funguje tá kapela. No, viem, že ten Čuso ma zastupoval, chvíľočku tam hral, neviem, či je nejaký koncert udal, či mal len skúšky, to si už nepamätám, ale Adrian Danteria mu ďakujeme takto z diaľky, že ma zase nakopol. A začal som, už tým, že bola tá kapela trošku mediálne známa, tak sme hrali koncert, si sa stretávaš s muzikantami. Stretal som úžasného bubeníka Stanka Kociova, ktorý je, okrem toho, že výborný hráč, tak človek mi sedí a sme si sadli a začali sme sa, a zase som sa vrátil naspäť do tých, keď som mal 15 rokov, že Maroš, všetko fasa, si hráš na bici, ale skús to takto. A objavil som takého svetového bubeníka, Benny Greb. A tak som si zobral tú knižku a som si ju normálne kúpil a začal som toho Greba zase sťahovať a zase som sa vrátil úplne niekam na začiatok a zase som si že neral som zle, ale úplne komplikovane som si to komplikoval, tak som sa vrátil naspäť a zase alebo ma vyprovokoval ten Adrian. Není možné, že vymeniať za Ďusa Petrusa. Okay. No, medzi tým boli kapely, ja neviem, ten Malý princ som spomínal, hral som Why Not, to bola taká kapela zloženie muzikantov, to boli krčmy klasické, kde aj Stanko sa tam točil so mnou a tam som hral 5-6 koncertov nejakých takých tých krčmových. S tým asi musí každý muzikant prejsť, aby pochopil, že asi tá vlastná tvorba je lepšia ako tie covery.
a robiť nie jukebox, ale prezentovať svoje niečo, čo chce odprezentovať. Dlhé roky som spolupracoval s Magdalenou Vyletelovou v skupine PS. Spoluprácu sme ukončili, sú to veci, ktoré sa dejú. Fungujeme. Teraz som zobral zase, keď som odišiel z PS, zobral som OBD. Pre mňa obrovská výzva, lebo hrať po Tuleňovi, hrať po Maťovi Valihorovi. Krásne party. A veľa som si posťahoval, že sa hrám to ako oni, teda snažím sa to hrať ako oni, aby to bolo to OBD, čo to OBD malo byť. Niektorí diváci to mohli poslednú, neviem, či som to zvládol, ale tak zatiaľ je to v poriadku. Kochanský stále funguje strašne sa tom, že to je 15 rokov. My ten program trošku obmieniame, máme sme ten program spravený, myslím, že veľmi pekne, s detským folklórnym súborom Klnka, Dubravským folklórnym súborom, kde sme spojili detský umelecký alebo ľudový tanec s tvorbou Mariana Kochanského, bolo sa to Veselé krpce z kazeťáku. Bolo to strašne pekné, bolo to, neviem, koľko bolo predstavení, bolo to veľmi nákladné, že na tú produkciu celú, ale podarilo sa nám pár predstavení spraviť, všetci si to chválili, každý by to chcel, nikto chce zaplatiť. To tak proste býva. A Kochanský sme teraz ukončili konečne aj teda letnú sezónu. Tešíme sa na to, že stále za nami ľudia chodia, že ten publikum máme a niekedy aj mladšie, lebo tie Marianové pesničky sú úžasné. To nikto nevie, ja to stále hovorím, že pripomínajme si tú tvorbu, lebo nám chýbajú autory. To si môžeme povedať, že nemáme autorov ani textov, máme pár vynikajúcich textárov na Slovensku, ale tí to asi nestíhajú všetko robiť a čakáme na tých mladých, keď nám prídu a ukážu, že decka, takto sa to robí. A Marianové pesničky stále žijú, keď si povieme, že každý deň budú hrať Vianoce, asi fakt najhranejšia pesnička a nie je vianočná, to si povedzme, vypočujte si ten text, nie je vianočná. Keď Že mi je ľúto, je vlastne, všetci to spájajú s Elanom, to je Marianová pesnička pána Kochanského. Je to úžasná vec, tu nehrá ani Elan naživo, my to hráme celý rok naživo na tých našich koncertoch. Máme fantastického speváka, Otto Kolman je, ako spevák je, to, že človek je dobrý, to tí, čo ho poznajú, vedia, ale ako spevák je úžasný. My sme nezrušili jeden koncert za tých 15 rokov a bolo ich, poviem si, že už stovky, že to neboli desiatky koncertov, čo sme odohrali s týmto projektom a jeden koncert sme nezrušili, on odspieval, keď bol chorý, aj keď sa nemáme vždy dobrú náladu, lebo ten muzikánsky život, to cestovanie niečo prináša, je to proste niečo iné. Takže sme nezrušili jeden koncert, nepamätám si, že by sme niečo odriekli a to je jedno, či sme hrali za peniaze alebo zadarmo. Ja to stále hovorím, že nerobíme tú muziku pre peniaze, ale pretože dávame ľudí a tie peniaze sú nejaká pridaná hodnota. To je akože, je to potrebné k tomu, lebo niečo to stojí, aj ten čas, ktorý s tým strávi ten muzikant a cestovanie nie je zadarmo. Aj nájsť musíme sa, aj zaplatiť tú keď treba. Vieš, čo sa týka, to ja si vždycky mýlim, ktorá kapela je Malý princ a ktorá zasa Broken Heart. Broken Heart. Ešte kvôli tomu, že čo vlastne Spiriho máme spoločného kamoša, Peťo, pozdravujeme ťa. Dúfam, že ten Broken Heart oznova pôjde. Ale sa mi vyráža, ale ja som to je jeho projekt. Jasné. Vieš, čo tu mám v štúdiu rozrobený celý, akože fakt nová plátňa, ale ja to nemôžem sám, to musí Spiri prísť. Takže Spiri, mal by si, lebo počúvaj. Veškor, tá pesnička na to nemá, ako sa to volá? Na to nezarobím? Na to nezarobím. To je Broken Heart. To je Broken Heart, no to som si vždycky mýlil, že Malý princ a ten Broken Heart. Malý princ nemá taký mega hit, že by to bol tak mega známy, že to je nejaké rotácie, ale majú rotáciu, chodia mi výpisy zo Slzy, ako každému muzikantovi, ktorý je zaregistrovaný. A minulý rok mi došlo rotácie z Malého princa veľmi veľa a pesnička sa volá dávno zabite, ja tie názvy, vieš, keď aj hrám, ja sa priznám, ja mám veľa poznámok. Ja si píšem, akože tým, že hráš v 4 kapelách naraz, tak si taký zamotaný, poznáš tie pesničky, snažím sa to napočúvať, neviem, že úplný mega profesionál, ale mám to napočúvané, nacvičené, nahrané, ale mám normálne papier, alebo teda tablet, alebo telefón a tam mám normálne, že poznámky, čo jak ide. A tento Malý prezident, fakt neviem ten názov tej pesničky, mal veľmi veľkú rotáciu. A keď sme niekde hrali, nikto tú kapelu nepozná, že on nie je tak tlačná. To je kapela, ktorá hrá rockovú muziku, takú starú muziku, musím povedať, ale však ja nemám 20, ja mám tiež už 50 a plus niečo. Takže hráme takú starú muziku. Ja sa im snažím, že chalani, dáme to iné, ale toto je Malý princ a to sú oni a ja mám strašne rád tých chalanov. A Broken Heart bol taký, vieš, že to bolo, že keď som hral v tom Sherylle, tak vtedy bol Broken Heart slávny. Mali pesničku, na to nezarobím. Veľký Gabo Gotthard, výborný autor. Akože do dnešného videoklip.
videoklip a tam bol ten Ludosrnec a Gabko Gotthard a Spiri a neviem teraz, jak sa volal basák. Omluvám sa strašne moc. Ale s ním som hral, zabudám tie mená. No a to už oni boli vtedy hviezdna. Kedy Spiri vtedy do dnešného dňa, keď sa stretnem s Gabom, stále sme v kontakte, robí mi mastre, robí akého masteringového zvukára pre mňa, možno, že mne sa jeho robota páči, preto spolupracujeme. Tak do dnešného dňa ten Gabo má toľko pesničiek v šuflíku dobrých a nevie to nejak, ja neviem, ja musím dokúpať v niečom. A Spiri je taký, som bol obrovský talent. Viem, že bolo také obdobie, že Ľudská Byla ho mala strašne rada a Monitor im ponúkol zmluvu, on to odmietol. A to boli vtedy také vydavateľstva, jak dneska Sony Music, akože obrovské, on trošku zával. Ale ešte stále není všetkým konec, jak sa říká. A ja som si povedal, ty máš dvere u mňa v štúdiu otvorené 24/7, len sa dohodneme, poďme niečo robiť, ja keď budem mať čas, veľmi rád pomôžem, nemusím tam ani hrať, ale ako spoluproducent sa budem rád na tom podielať a určite Gabo Gotthard má veľký podiel na tom, aby tá kapela sa nejak možno, že dostala naspäť na to. Aj na tú klubovú scénu. Ja napríklad, mňa sa pýtajú, že čo mám rád, že veľké koncerty, ja mám každý deň koncert, keď mám pre jedného človeka ho rád, lebo príde za mňa, zakúpi si lístok, to je dôležité, že to vám kvôli nemu, lebo on si bol ochotný zaplatiť za našu produkciu. A svojčarom má tá klubová scéna, ten kontakt je fantastický, že ten face to face to je neopísateľné, tá energia je o mnoho väčšia v tom klube. Nemusí byť veľký, môže byť 100 ľudí, 50. A keď s fajn ľuďmi, tak sa aj dobre cítiš v tom a keď ešte divák rally fasa. A tie veľké stage majú tiež svoje čelo. Áno, nehovorím, som bol priposraný, ale mám rešpekt. Pred každým jedným koncertu, keď tam je 2000-5000 ľudí a prišli, aj keď ten bubeník fakt nepodstatný. On niekde vzadu. To tak vyzerá. Že vieš, tam ten interpret je vpredu, sú chalani a je pravda, že keď sa ja pomýlim, je to dosť počuť. Tak to je to hlavné, vieš. Tak sa snažím nemýliť. Ale mám rešpekt pred každým jedným koncertom. Je to také, nie sú to tie motýliky, ak kedysi boli, ale takú mieru zodpovednosti. A dneska dokonca k tým, že sa veľa hrá s tými podkladmi všelijakými technické backing tracky a neviem čo všetko. Že ti nefunguje, to sa stalo, že niečo nefungovalo postavené naživo. Aj televízne prenosy sa pokazili, liveky nejaké. A to je život, to je pekné. Ja to mám rád. Mám rád tú živú hru aj v tej televízii. Ja viem, že to je technicky náročné, ale keď si pozriem, že produkciu na playback a naživo, tak mne tá živá je vždy lepšia. Vždy. A je taká verná, taká práva. Čo sa týka kapely OBD, chystáte niečo nové pre fanúšikov? To tiež poviem. Môžem, myslím si, že to nie je žiadne tajomstvo. Mňa Galo oslovil asi pred rokom. Tam odchádzal neviem, jak to s tými bubeníkmi, tam sa vytočilo dosť veľa bubeníkov a vtedy som ho požičal len skúšobňu. Galo, ďakujem veľmi pekne za ponuku, veľmi si to vážim, ale že mám do svojich, vtedy ešte PSK fungovalo, Kochanský išiel veľmi dobre, Malý princ fungoval, mal som tých koncertov, mal som aj dosť práce v štúdiu, tak som to odmietol. Potom nastal nejaký jeden projekt skončil, to PSK sa uzavrela, kapitola z mojej stredy nejako je uzavretá. A mal som pomysliť v kalendári nejaké medzery, tak zase mi zavolal, že či som si to nerozmyslel, tak sme sa stretli, sme pokecali, sme si nastavili nejaké pravidlá hry, čo je pre mňa veľmi zásadné v tom, že chcem, aby bolo jasno na začiatku, keď do niečoho idem, že toto sú, neviem, že moje podmienky, ja nie som drahý, nemám ani maniere, kto ma pozná, ak vie, že stačí voda a uterák. A že sú nejaké pravidlá, ktoré si nastavíme a keď to bude fungovať, sme to vyskúšali. Urobili sme prvý single Vietor 365, 385, možno som sa zamotal, 385. Ale vieš, čo som sa pomýlil, lebo keď bola premiéra v televízii, tak tam sa redaktorka pomýlila tiež. Tak som to mi dostal. To musím povedať pikošku, tá pesnička sa volá úplne inak. Len Galo tým, že on je umelec, naozaj je to umelec, žije vo svojom svete umeleckom, tá praktickosť je tam trošku iná ako u mňa. Tak my sme celú pesničku, keď sme to točili, tak sa to volá Vietor bielý vták. A všade ja som to nahlásil na sozvu. Vietor bielý vták, poslané, nahlásené nahláška a potom si vymyslel, že je to pesnička Vietor 385, lebo to strihali klip na izbe čisto 385 na dovolenke v Turínsku. Je to umelec, ja to takto zhodnotím. No a teraz sa priznám, že sme začali robiť ten materiál, poviem to tak. Mne sa jedna pesnička strašne páčila z histórie OBD, ktorý mi chali nosiť také nejaké demáče.
A ja som nejak popočúval, keď bol nejaký, som čakal na klienta a toto sa mi strašne, ja volám ju zatiaľ pracovne, že 17. A tu som spravil trošku tak poza bučky, Galo o tom nevedel. Poprosil som Broňa, že Broňo, chcem vyprodukovať s tebou pesničku, Broňo je vynikajúci gitarista. Tá celá kapela je proste výborne inštrumentálne založená. Akože fakt, sú tam bratia Dobrotovci. Silo Salži je jeden pokorný, skvelý gitarista, ktorý hrá tú backlightovú gitaru, všetci chcú hrať sola, ale Silvo hrá krásnu, a hrá aj sola v tej kapele, ale hrá krásnu gitaru, sedia si s Broňom, úžasne. Ďurko Majer je jeden úžasný basgitarista, s ním som hral aj s Dominikou Starou, som stiahol, veľmi šikovný basgitarista. Máme trošku viac rokov, Galo mal podmienku, že musí byť najmladší v kapelu, sa mu to nepodarilo, Silvo je mladší, tuším. Tak som to obišiel som ho a urobil som tú pesničku s Broňom a povedal som mu, že tu je hotová a teraz to naspievaj. Ešte sme sa k tomu nedostali, ale bolo zatiaľ spokojný. Budeme tam niečo ešte dáme. Takže čoskoro bude nový single ďalší. S pracovným názvom 17. Neviem, ak sa to bude volať. Textom má urobený ešte ten pôvodný z 90. rokov. Trošku som to úplne prekopal, prearanžoval. Tie základné riffy som tam nechal. Zjednodušil a bude to OBD. Sám som zachovať, aby to bolo OBD. Čo sa týka tej skladby, čo si hovoril, že si nahlásil na súd, musel si to potom zmeniť? No, to sa dá jednoducho, lebo ja som ako aranžér tej skladby, to znamená, že ja tam nemám hlavné slovo a autor je dôležitý. A Galo, keď to zmenil, tak on, jak to zmenil, tak tam nahlásil nejaký aranžér, to sa poparuje a ja som si zmenil, to je elektronicky pošte napíše, že pesnička sa nevolá tak, alebo tak. Praví a ideš ďalej. Takže. Ale je to taká pikoška, že to je to obed napríklad zaujímavé, že to sú takí pankáči ešte stále. No, tam to ide živelne, ale funguje to. Je to pekné. Keď sa ma pýta, že ktorý projekt je, ja mám všetky projekty veľmi rád, ktoré robím, lebo preto to robím, že ma to baví. Samozrejme nejaké peňažky z toho sú. Keď ma to nebelo, tak na to vykašľam. Taká tá domáci štadión je ten Kochanský naozaj. Okrem toho, že sme 15 rokov prežili neskutočne veľa zážitkov, veselých, aj smutné, aj všelijaké. Je to taká druhá rodina. Mám všetkých členov veľmi rád. Od Mareka cez Ota Kolmana, jeho ženu Silviu, Stanka Váchol, môj dvorný basgitarista, ktorého som si ťahal po všelijakých tých projektov, ako mi hrával, potom sa trošku zase nejaké nároky boli, tak Stanku som ho nehral, ale ťahal som ho skoro všade, kde sa dalo. Aj v Malom princi sme spolu dokonca hrali. Máme nového gitaristu, Andrejka Katonu, mladý človek, šikovný, veľmi zase pokorný gitarista. Ja mám rád pokorných ľudí. Nemyslím si, že by som bol nejaká hviezda. To celé to umenie je 5 minút slávy na tom pódiu. Myslím si, že už môžem povedať, že som niečo zažil. Že už som si niečo odohral, tých koncertov stovky, malých, veľkých, všelijakých. Ale stále idem s pokorou na to pódium. Vážim si každého diváka, kto si kúpili, kto len sa príde na nás pozrieť, čo je veľmi podstatné pre mňa, vážim si tých spolupracovníkov. To mnohé kapely, možno, že im krivdím, ale tým, že som aj zvukár. A robil som aj zvukára livekového, čo už teraz som povedal, že odmietam, lebo zvukár bol vždy ten najhorší. Na vine je zvukár. A zvukár je ten najväčší. A vždy som si zapamätal jedno, že všetci boli hviezdy a ten zvukár bavil káble a robil druhú robotu, veľmi dôležitú podstatnú a na tom livekovom zvuku, to je ďalší hráč na tom pódiu, len nie ho vidieť. Vždy sa poďakujem každému jednom technikovi, ktorý je na pódiu, aj keď sa nevydarí ten zvukovo, ten koncert, môže sa stať, ale s tými ľuďmi pracujem celý rok, sa stretávame, míňame sa a s každým s pokorou poďakujem, aj keď sa nám to niekedy nepodarí všetkým tak, ako by sme chceli. Lebo v tom biznise, to je jedna loď, sami to pocítili na tom covide, že fakt je to prasklo celé, tak sme úplne všetci driti. To je jedno, či bol megastar, ten prvý v línii, v tej každej kapeli je ten headliner nejaký. Ale ten posledný technik, všetci sme boli na jednej lodi a boli sme úplne z toho vyhodení, že čo budeme robiť, ako to budeme robiť, tak môžeme vykladať jogurty. Ja mám aj civilné zamestnania, sa priznám, nežívam, ale muzika. Ale to musím teraz určite jednu vec poďakovať svojej manželke. Ja mám najlepšiu ženu na svete, akú som kedy mal, lebo tam ma drží stále fandí mi v tom. I keď moje deti nie sú moji fanúšikovia, oni to berú, ja som ich otec. Mám dospelú dceru, mám tínedžera syna a mám úžasnú manželku, ktorá neskutočne ma podporuje a pretrpela si tie pády, tie hodiny cvičenia, keď som sa zase zlomil, keď ten Stanko k nám chodil
nám navarila a stále ma učil fakt od základov zase bicie na novo a mne to strašne pomohlo. A to sú veci, ktoré dosť nezabudneš, že takíto ľudia ti pomôžu. A to sú, dneska sú to už hviezdy, ale v tom našom živote, v tom muzikánskom, že veľmi veľa talentovaných muzikantov, ale nie všetci sú pokorní, nie všetci sú normálni, sú aj iní. Neviem hodnotiť, ale sú iní. Mohol by si povedať ešte niečo o tom, o učení? Si vlastne učil. Áno, učil som. Ja zase učím, ale ja sa stále učím. Mal som študentov na bicie, bol to určitý zdroj príjmu a ja som si to potom povedal, že učil som na konzervatóriu a to ma nebavilo, lebo takí istí študenti, aký som bol ja, sú tí mladí ľudia a necvičia. A keď necvičíš, tak ten pokrok nevidíš, sám to poznáš. Vadim mal tiež úžasného učiteľa Igor Jančár, sa volal, tuším. Ten ho proste cepoval a busil a ten Vadim proste vyletel potom tak, že všetci mi povedali, že ty kokos, toto je ten Vadim, čo hrá Beatlesovky, no pán gitarista. Ale takých je x, áno, proste veľa. A ja som si potom povedal, že neviem to robiť, nemám rád, keď mi ľudia klamú, a tie deti vedia pekne klamať. A ja to vidím, že ten pokrok som to nechal toho, potom som za nejaké individuálne hodiny, tak som tam sa zarobila nejaká 20, tam niečo, potom som mal študenta, ktorý bol lepší ako ja, tak som povedal, že... Ale chodí ku mne ešte do dnešného, no už nechodí, ale už študuje niekde v zahraničí, chodil, že sa tu dobre cítil, sme pokecali a vymenili sme si skúsenosť, ani som peniaze od neho nebral, len pokecali, že bolo to veľmi príjemné. Teraz mám takého zase kamaráta, to mi zase naučili, Tiborka, ktorý je nadšenec. A to vieš, čo je na tom pekné, že nemusí byť tak talentovaný. Nejaký talent tam musíš, bicie sú komplikované v tom, že musíš mať aspoň ten rytmus. Keď nemáš rytmus, nemôžeš byť hudobník. Môžeš byť gitarista. Napríklad. Ale nie. No, takže nemusím byť tak talentovaný, ten progres vidím. Ja tiež v môjom, ja dávam, že v platení motivačné, aby mi čím menej mi zaplatí, tým bude rýchlejšie napredovať, to ja ho raz vyhodím, poviem, že si lepšie ako ja, už ťa nemám čo učiť. Keď zoberiem nejakého študenta, ktorý je ochotný akceptovať to, že som nie že prísny, čo sa týka toho že technických hráčov, čo musíš akceptovať to, že nedávam mu ten veľký priestor, ja spravím jednu dvojhodinovku, daj mi pokoj 14 cvič. Cvič, napreduj, pracuj so sebou, ja sa k starým veciam nevraciam. To sme už prešli, to je tvoja úloha domáca. Môžeš sa ma opýtať mojej ženy, bolo obdobie, keď som moje televízne noviny, správy som pozeral, som cvičil na pade a klopkalo, bicie klopkali stále a ako doma som cvičil, pozeral som televízne noviny, pozeral som futbal, klopkal a moje deti, tatino, zase búcháš. No áno, bez toho cvičenia to nie je. A preto tých študentov napríklad, že chalani, my vám ukážeme, teda ja som taký, že ja ti ukážem, jak to robím technicky. Niečo, ja zašmutrchám, proste to odžubem. Ale takto by to malo znieť a to, jak sa na ten úroveň, keď sa ty dostaneš, že to len tvojou prácou. Nikto ti nepovie, že takto to zahraj a bude to fungovať. A ďalšia vec, že nie všetko funguje na všetko. Máme každý bubeníci, ja si myslím, že každý má taký oblúbený break, nejaký, ktorý pcháme všade a niekedy sa nehodí do tej pesničky. To mi zase dáva tá štúdiová robota, že tak selektuje, že tej pesničky to vôbec nepomôže. Tie 3 sekundy toho nejakého zarachotenia toho nástroja, tej pesničky absolútne nemôže, rozhodí to celú kapelu. Ty to ešte aj to zle zahráš a potom to ten výsledný, že ja stále menej viac a čo hovorím každému študentu, som hovoril, že ticho je tiež hudba. Že keď tá medzera, keď máš nejaký nádych alebo v nejakom tóne, že niektorí gitaristi hrajú strašne veľa tónov. Dovidenia. A to nie je pekné. Ale keď máš peknú melódiu a ešte s nejakou emóciou a je tam nejaké to napätie s tým tichom, tak je to veľmi pekné. Aj v bici je to isté. A keď si počujeme dneska, ja sa snažím počúvať to aj teraz súčasnú hudbu, lebo teda tým, že tú produkciu sa snažím nejakým spôsobom robiť, musím počúvať moderné muziky a dneska tie bicie sú úplne rovné. Úplne jednoduché, žiadne breaky, jak to povedal Boboš Procházka, nebublinkuj, tuším, bublinkuješ, alebo niečo také. Viktor Hidvegi mi vždy hovoril, starý môj hráš strašne dobre, ale veľa. Takže áno, menej viacej. Takže študentom toľko. Dvere sú otvorené, len musíme si nájsť na seba čas. Vyberám si študentov, nerobím to kvôli peniazom, robím kvôli tomu, že to chcem robiť a ten študent musí chceť to vedieť robiť, takže to je si tak. Ja som sa ťa ešte zabudol spýtať, čo sa týka toho štúdia. Keď vlastne bola tá pandémia, mal si vtedy viac nejakých týchto klientov, čo sa týka hudby? Či chytili nejaké také veš? Ono to malo také, že súvisť, že si myslel, že teraz nedá sa čo robiť, chce by točiť a neboli peniaze na to.
robil som svoje veci. Veľa vecí som si upratal, čo sa týka takých tých, čo som na to nemal čas, lebo fakt sa zastavil ten kultúrny svet na 2 roky, to bolo brutálna doba. Že my sa snažili aj s Kochanským robiť nejaké tie koncerty online, tie prenosy všelijaké, bolo to hrozné. Ty hráš pre nikoho, to je katastrofa. To v skúšovni hráš lepší pocit, lebo atmosféra nejaká, prázdne hľadisko a teraz si dohral ticho. Vieš, keby ja som, že fuj, zlé, ale že ticho, to je najhoršia vec. Nevieš, aké je za tým monitorom. Takže niečo takéto sme robili. Natočili sme aj takú, že covidovú pesničku s Kochanským sme si spravili s rúškami, no sa to robilo, aj koncert sme odohrali s rúškami, to katastrofa, ale urobili sme to. Myslel som, že sa to nejakým spôsobom naplní tá práca v štúdiu, len došli prostriedky finančné. Lebo tí muzikanti tiež, to je nejaký kolobek uzavretý kruh, kde sa točia nejaké finančné prostriedky, zároveň na koncerte, môžem vyprodukovať niečo, môžem ísť do štúdia, môžem niečo tam zaplatiť zvukárovi a tak ďalej. To sa furt točí. Nehovorím o techniku, svetliči, chalani, čo mne pomáhali, tak som im povedal, nemám robotu pre vás, nemám, fakt, nič sa nedieje. Tak dneska sú vo Volkswagen, možno neviem. Sú a povedal, máš super život. 8.00, 16.00, pípne 15. SMS-ka. Žiaden stres, žiadne noci, sťahovanie, neviem čo. Takže malo to aj svoje plus a aj mínus. Roboty bolo menej a do dnešného dňa sa z toho veľmi ťažko asi spamänáva ten priemysel, lebo tej práce extrémne je menej. Ale na druhej strane sme si urobili poriadky, ja som si urobil inventúru, viem, čo tu mám. Ja som neviem, čo tu mám. Všetko zle na niečo dobre, občas. Bohužiaľ. Dobre, tak ďakujem pekne za rozhovor. Som veľmi rád, že sme sa stretli. Vidíme sa na koncerte. Určite. Dúfam, že Spiri ten Broken Heart rozbehneš. Ty mu musíš tiež ešte trošku naložiť. Je to na ňom. Ja som pripravený. Gabo a Spiri, to je ich projekt. Ja im budem nápomocný. A tej Kôlničky, tuším, Kôlnička sa povie. Tak snad tam bude ďalší koncert, teda po dlhom čase. Samozrejme pre ostatných nezabudnite dať like, odber, ak si ešte nedali, ktorý nám veľmi pomôže. Vám to neublíži, nič to nestojí. A vidíme sa pri ďalšom rozhovore. Čaute. Čaute.